Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. Dnes mám pre vás veľmi jednoduchý návod na krásny šál s týmto vzorom. Je to tunel, alebo teda nekonečný šál, môžete si ho omotať dvakrát okolo krku a má takýto krásny priebeh očiek. Spolodlhých stĺpikov a krátkych stĺpikov. Použila som vlnu Grundle Living, čo skoro vám ju poriadne ukážem, a deviatku háčik. Minula som dve klopká vlny, respektíve necelé dve klopká vlny. Poďte sa pozrieť, ako som postupovala. Začnem jedným klopkom vlny. Má 100 gramov a 110 metrov, 80% polyakrylu a 20% polyamidu, určená na 8, 9 háčiky ihlice. Ja mám háčik číslo 9. Je to farba číslo 3. Vytiahnem si začiatok zo stredu. A pustím sa do toho. Začnem dlhou reťazkou. Urobím toľko očiek, aby mali približne 125 cm. Mám tu už meter, aby som si to premerala. S touto vlnou sa háčkuje ľahko aj rýchlo. Medzi časom mám, pozrieme sa, koľko centimetrov očiek. Mám približne 127. To sedí. Meter môžem schovať. A teraz si položím celú túto dlhú reťazku na stôl. Musím ju rozložiť tak, aby na nej neboli žiadne prekrútenia, prevrátenia. Teraz si to zháčkujem. Zapichnem háčik do prvého očka a urobím pevné oko. No a teraz mám kruh hotový, šál je zháčkovaný. Alebo teda zatiaľ je zháčkovaná len táto reťazka. Teraz začnem prvý riadok polodlhými stĺpikmi háčkovať. Nahodím si dve očka kvôli výške, zapichnem háčik do prvého očka a háčkujem polodlhé stĺpiky. Nahodím, zapichnem háčik a zháčkujem všetky tri očka. Nahodím, zapichnem, vyťahnem a zháčkujem cez všetky tri očka. No a takto budem pokračovať dookola. Po kompletnom dlhom okruhu som späť. Mám tu začiatok a koniec, spojím si to pevným okom. Urobím jedno očko kvôli výške a tento riadok budem háčkovať krátkými stĺpikmi, ale budem háčkovať za zadnú niť, takže nie tu do očka, ale do tohto zadného očka. Vytiahnem, mám dve očka na háčiku a zháčkujem ich, urobím krátky stĺpik, čiže tu dozadu zapichnem háčik, vytiahnem a zháčkujem, čiže do tohto oblúčika vzadu. Myslím, že to nájdete veľmi jednoducho, keď tam vložíte háčik, tak to hneď pôjde. Celý tento okruh bude z krátkych stĺpikov za zadnú niť. No a vďaka tomu vidieť tieto V-čka vpredu a vytvárajú vzor tým, že nám takto vystúpia dopredu.
idem pokračovať, kým neprídem na koniec. Okruh mám hotový. Vzniká mi tu táto reťazka vpredu. Myslím, že to bude veľmi pekný vzor. Tu som na začiatku. Je tu jedno reťazkové očko. Tu urobím pevné oko a spojím začiatok s koncom. Okruh máme hotový a teraz budeme striedavo pokračovať ďalej. Polodlhý stĺpik a potom krátky stĺpik. Tretí riadok bude teda z polodlhých stĺpikov. Urobím preto dve reťazkové očká a budem zapichovať takto s priadzou a zháčkovávať všetky tri očka. V štvrtom riadku budem háčkovať znova krátke stĺpiky a znovu za zadnú niť. Takže tu dozadu sa robia krátke stĺpiky v každom druhom riadku. Polodlhé stĺpiky sa háčkujú úplne normálne, ako ste zvyknutí. Takto budem pokračovať, kým miniem dve klopka. Po 14 uháčkovaných riadkoch som dosiahla túto výšku. Mám tu 7 krát tú reťazku von, alebo teda tie Včka, ktoré nám vystupujú na povrch šálu. Myslím, že má už veľmi peknú výšku. Má 18 až 19 cm na šírku. Tu hore som urobila ako posledný riadok krátke stĺpiky, aby to sedelo so začiatkom. Tam boli polodlhé stĺpiky, ale sú takto dovonku otočené a preto som urobila krátke stĺpiky poza, teda tie polodlhé stĺpiky, aby ten začiatok aj koniec boli krásne zladené. Takže výškovo je to tiež podobné, zhruba na šírku palca to vidíte. Hore som vytiahla očko, aby sa mi to nerozpáralo. Teraz už môžem priadzu skrátiť. Toto je zvyšok, ktorý mi ešte zostal, ale už by nestačil na ďalší riadok. No a očko teraz vytiahnem a utiahnem. No a teraz si vtiahnem ešte túto priadzu sem. A hore ešte raz naspäť a vznikne mi tam akoby ďalšie očko. No a teraz budeme mať krásne prepojený začiatok s koncom, budú tam tie Včka krásne plynúť. Tento koniec zašijem. Samozrejme tu niekde, tu mám aj začiatok a tu mám zauzlený koniec jedného klopka a začiatok druhého klopka. Tieto vlny pozašívam a šál bude hotový. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, môžete mi pridať palček hore. Ak máte chuť vidieť aj ďalšie návody, pozrite sa na môj kanál. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a stlačiť zvonček. Ahojte zasa na budúce.